Výmena batérie kľúča auta Volkswagen Passat B8. Nájdi miesto, kde sa v kľúči nachádza čepeľ kľúča. Vypáč základňu čepele kľúča od spodnej časti kľúča a vysun ju do polovice. Ovládač drž tak, aby zadný kryt smeroval k tebe. Stlačením čepele tlačidla nadol odpoj zadný kryt. Odstráň zadný kryt. Starú batériu odstráň jemným vytiahnutím pomocou plochého skrutkovača. Priprav novú batériu na inštaláciu. Vlož batériu, pričom dbaj na polaritu. Dôležité, je potrebné použiť batériu CR 2032 alebo podobne. Zadný kryt zacvakni na miesto. Zatlač čepeľ kľúča späť až na doraz. Skontroluj, či je ovládač funkčný. Stláčaj postupne tlačidlá a počkaj, kým auto zareaguje.